Ako prvý najlepší krok je zrealizovať tzv. Analýzu rizik. A to analýza rizik pomôže spoločnostiam odhaliť všetky bezpečnostné riziká a následne na ne potom môžu upriamiť svoju pozornosť. Ako tieto riziká adresovať, ako ich riešiť, spôsobujú samozrejme viacero. Ja by som z pohľadu testovania spomenul primárne tieto tri. Čiže prvý spôsob je penetračné testovanie technológií. Povedzme, to môžu byť vaše služby, vaše produkty, alebo to môže byť povedzme infraštruktúra, kde vaše služby bežia a podobne. Cieľom týchto penetračných testov je odhaliť všetky bezpečnostné zraniteľnosti a následne ich opraviť, aby následne nejaká nepovolená osoba s nekalými úmyslami tieto zraniteľnosti nevedela zneužiť. Druhý spôsob je sociálne inžinierstvo. Dnes sa najčastejšie skloňuje slovo phishing. Cieľom tohto cvičenia je skontrolovať reakcie vašich zamestnancov na rôzne hrozby na internete. Najčastejšími scenármi sú napríklad zadanie nejakých citlivých údajov, ako napríklad prihlasovacie údaje, know-how vašej spoločnosti či iné klientské citlivé údaje. Druhým scenárom najčastejším býva stiahnutie a spustenie škodlivého súboru. Asi poznáte a častokrát sa stáva tzv. Spustenie ransomwareu. To znamená, že zamestnanec zareaguje na podvodný e-mail, stiahne súbor, spustí ho a ten zašifruje dáta celej vašej spoločnosti. Následne od vás útočníci vyžadujú výkupné. A to sa môže hýbať až vo výške niekoľkých bitcoinov. Tretím spôsobom je tzv. Red teaming. Ide o simuláciu hackerského útoku na vašu spoločnosť ako takú. Cieľom je otestovať celú spoločnosť na všetkých frontoch. To znamená fyzická bezpečnosť, technológie, perimeter, reakcie zamestnancov, procesy a tak ďalej. Na rozdiel od penetračného testovania, kde cieľom je odhaliť všetky bezpečnostné zraniteľnosti, kde red teamingu stačí naplánovať a zrealizovať iba niekoľko scenárov, vďaka ktorým odhalíme niekoľko bezpečnostných zraniteľností, ktorých zreťazením môžeme kompromitovať celú spoločnosť. Na úvod by som si dovolil takú protiotázku a to je, že či poznáte hackera, ktorý prestane alebo nezačne hackovať spoločnosť, keď sa dozvie, že tá daná spoločnosť nasadila opatrenia v rámci napríklad ISO 27001? No ani ja nie. Nezáleží, aký rámec, či ide o zákony, normy alebo nejaké nariadenia. Hackeri, a aj tí dobrí hackeri, aj tí my, etickí hackeri, testujeme funkčnosť opatrení, nie ich prítomnosť. To znamená, že penetračné testovanie bezpečným a vysoko spoľahlivým spôsobom testujú, či daný cieľ, daná organizácia, vaša spoločnosť dokáže odolať simulácii hackerského útoku. Pozitíva je ich samozrejme viacero, ja by som spomenul tieto následovné 4. Prvým je konkurencieschopnosť. To znamená, evidujeme, že koncoví zákazníci, a určite aj tí vaši, si čím ďalej tým viac uvedomujú dôležitosť kybernetickej bezpečnosti. Za druhé je to súlad, alebo teda compliance. Ako som už spomenul, sú tu nejaké zákony, normy, nariadenia a vy keď chcete na trhu podnikať, musíte byť v súlade s nimi. V opačnom prípade vám môžu hroziť sankcie a nemalé pokuty. Tretie pozitívum, a ja to volám kľudný spánok, je, že ak dodržiavate kybernetickú hygienu, ak pravidelne testujete, zvyšujete tým pravdepodobnosť, že akékoľvek citlivé údaje neopustia vašu spoločnosť a nenastane žiadny incident. A keď skombinujeme tieto tri, tak štvrtým je neustále budovanie a zvyšovanie reputácie vašej spoločnosti. Prvým krokom je nájsť si spoľahlivého partnera. Druhým krokom je určiť rozsahy, ciele a obmedzenie. Tretím krokom je vykonanie samotných penetračných testov. Štvrtým krokom je dodanie reportov a diskusia daným nálezom, zraniteľnostiam, ktoré boli objavené. Piatým krokom môže byť retest, či ste dané zraniteľnosti správne zafixovali. Dovolím si ešte vrátiť sa k tomu prvému kroku, a to je nájsť si správneho a spoľahlivého partnera. Neodporúčam vykonávať bezpečnostné testovanie svojpomocne alebo nejak inak na kolede. Odporúčame vyhľadať bezpečnostných špecialistov. Čo to znamená? Pozeral by som sa po historickej reputácii danej spoločnosti, skúsenostiach tímu a referenčných projektov. Pričom by som veľmi spozornil, je príliš nízka cena. To vás vo výsledku môže byť veľmi draho, pretože za kvalitu sa platí. A pretože šetrenie v kyberbezpečnosti môže znamenať neskôr nemalé výdavky. Nejedna firma, spoločnosť sa o tom presvedčila, keď už bolo príliš neskoro, práve keď riešili incident. Z môjho pohľadu ja bežne používam tri také formy komunikácie. Prvý, taký najčastejší, najviac oficiálny, možno neúplne moderný, je práve e-mail. Pri e-mailoch odporúčame používať technológie ako SMIME alebo PGP, prípadne pre Appčkárov GPG. Tieto technológie nám pomáhajú šifrovať obsahy správ. To znamená, že príjemca a odosielateľ si medzi sebou na úvod vymenia kľúče
a potom si vedia medzi sebou šifrovať a čítať obsahy správ. Potom je instant messaging a telefonovanie a tieto dve formy komunikácie si dovolím spojiť dokopy, pretože ich dokáže vyriešiť jedna technológia a to je aplikácia Signal, prípadne Threema. Na rozdiel od e-mailu, kedy je šifrovaný obsah, ten je šifrovaný samozrejme aj cez Signal, čiže nikto nevie čítať naše správy, ale okrem toho Signal šifruje tzv. Metadáta. To znamená, kto komu posiela správy, kto komu telefonuje, odkiaľ, kedy, ako často a podobne. A to sa nazýva end-to-end šifrovanie. Tým pádom zamedzíte akémukoľvek útočníkovi alebo neželanej osobe, aby sa dostala k akýmkoľvek informáciám o vašej komunikácii. Žijeme v dobe kybernetických incidentov, hrozieb, zločinov, preto si myslím, že sprievodca kybernetickou bezpečnosťou je dobrý nástroj k tomu, aby sme mohli podnikať bezpečne, aby boli naši klienti spokojní, aby sme naplnili predstavy štátov, Európskej únie, zákonov, noriem a tak ďalej a zároveň, aby sme sa vyhli akýmkoľvek incidentom do budúcnosti.